Takže čaute, dneska som JJ a dneska tu mám video z hry GTA 5 online a dneska si vybavíme pár našich biznisov, keďže vlastním docela dosť veľa, vlastním dva biznisy. Vlastním biznis bunkru, vlastne čo sú zbrania tak, a vlastním praní špinavých peňazí by som to ja nazval. Čiže nastúpime do auta, ja by som najprv začal s tými peniazmi, lebo to je také nudnejšie, a potom by som išiel na tú muníciu, alebo zbranie. Čiže pôjdeme do našej garáže, lebo potrebujeme nejaké auto, s ktorým by sme sa tam dostali. No vidíte, sa sem zvezieme. Ja nie som až taký bohatý v tejto hre, tá čo tu proste mám, reálne väčšinu z týchto aut, čo tu je zadarmo, lebo je na tom akcia. No a ja si myslím, že rozmýšľal som nad týmto tu, lebo je veľmi pekné, ale myslím, že potrebujeme niečo také biznisom. No a ja by som zobral niečo bezpečné pre nás, čiže možno, že by som zobral toto autíčko. Duke of Death, myslím, že poďme na to. No a ja sa ale ešte na začiatok musím samozrejme prihlásiť ako boss nášho motorkárskeho klubu, pod ktorý patrí tento biznis, a my musíme ísť prosím pekne sem, čiže no ešte to bude veľmi nadlho. Joj, ale jak sa šmíka. No ale ja sa vám asi ozvem, až keď tam budeme. Jak vidíte, máme tu aj sneh, čo je veľmi zaujímavé. No ale poďme na to, ozvem sa vám, keď tam budem. No tak a my už sa práve blížime k nášmu biznisu. Už iba sem odbočíme a sme tam. Si zabrzdíme. Ja som si tu kúpil aj ešte garáž k tomu, ale to je taká malilinká garáž, že to má proste iba 2 miesta a ja nemám toľko aut na to. Reálne tie auta, ktoré boli v tej garáži, to je všetko, čo mám. A vidím, že vy už sa tu flákate, lebo už nemáte žiadne supplies a my toto pôjdeme predať, to vyzerá tak, lebo 47 000 to je pre mňa, ktorý nemá práve najviac peňazí, docela dosť. No, čiže poďme na to. Ja sa tu iba prihlásim do svojho tohto účtu, no a ideme to predať. Aha, dokonca ja to môžem ísť predať do Los Santos a mal by som to za 70 000. Tak to bereme určite. No dobre, a teraz či ja sa musím dostať na lietadlo. A kde je to lietadlo? Aha, ono je tu. Dobre, poďme na to. Ja som si myslel, lebo keď som to robil naposledy a mal som tam asi tú istú čiastku, tak som to robil týmto vrtuľníkom, že som normálne jazdil po Los Santos, vrtuľníkom som išiel a rozpredával som to tam, ale vidím, že tentokrát ideme lietadlom. To je dosť zaujímavé, podľa mňa to dáva random tieto, že jak to pôjdeš, ale tipujem, že tým, že ideme takto túto väčšiu čiastku, tak je docela dosť veľká možnosť, že keď pôjdete po ceste autom, tak vás vedia zraziť veľmi rýchlo a zničiť vám to. Čiže keď pôjdeme takto lietadlom, tak to asi bude bezpečnejšie, čo verím, že jasné, že bude. Plus sa tam dostáva ešte ďalší bonus za to, že sme to takto doniesli. To znamená, že vieme dostať okolo 90 000 úplne v pohode za toto. Čo dúfam, že dostaneme toľko. Však sa uvidí. Je tak, no a my už tu máme to lietadlo. My nastúpime. Najprv musíme jasne, že ale aj vyletieť. Dobre, sa nám podarilo. Takže hovorím vám na rovinu, ja lietať neviem s ničím. No vidíme, kam to vlastne bereme. Ja sa teraz nemôžem v podstate ani pozrieť. Jo, to je v pohode, to ideme. Pôjdeme po tejto. Dobre, díky. Teraz mi ten typek píše, že nemôžeme letieť bohviak moc vysoko, lebo nás budú zavetria nás títo poliši. Díky. To som chcel počuť. A on nám to ukazuje, že kde nás vedia zavetriť, aké výška, aké iné. Áno. Nice. Pripravený, toto je moc. Komu? Tak to sme len tak vychytali. Joj. Aha, tak nič. Ja som si myslel, že dostaneme nejaký tento bonus ešte k tomu aj. Vyzerá, že ne. Čiže nám chalan teraz povedal, že pozor, môžeš, keď si kúpíš lepší stav,
tak akože ešte si musíme upgradenúť lepší stav vo firme, že to bude potom lepšie. Mám hladké pristátie jak nič. Tak, my sme to krásne hladko pristáli určite. Tak, krásny predaj, určite sa nám to podaril. No a teraz si prosím pekne pôjdeme do nášho bunkru. Do bunkru to bude... Ten máme tuto, to zase tiež nie je tak ďaleko, to je dobré. V bunkri predáme to, čo máme a potom ešte predáme, lebo vy viete 50 000 dostať veľmi jednoducho z toho, že proste predáte to, čo vám ostalo z tej výroby tých zbraní, lebo v bunkri sa vyrábajú zbrane, pre vás a vy ich potom rozpredáte. Plus im tam musíte vždycky doniesť supply za takéto veci, to vieme všetci. Ale plus ešte z toho vždycky, čo vyrábajú, tak niečo vždycky ostane, nejaký odpad. A ten odpad vieme ísť veľmi jednoducho predať proste do hociakej tejto ammunition, alebo proste do hociakého obchodu so zbraňami. To vieme ísť proste predať. A je to veľmi jednoduchý 50 000, ako hovorím. Mal by som si takedy čo ešte pomeniť na tomto, lebo áno, vyzerá to strašne pekne toto vozidlo. Však a môžeme po ceste ešte dať, čo tu máme. Máme tu Los Santos hneď pri nás. Tak spravíme si menšiu zastávku v Los Santos. A teraz neviem, či som išiel správne alebo zle. Počkej, skúsim ísť takto. A tuto. Dobrý deň. Jedna vec, že reperneme kľudne a no, respray, secondary color. Čo keby som dal klasik, biela je s tým dobrá. Aj červená sa dosť hodí, ale táto tmavšia. Tuto by som kľudne kúpil, toto vyzerá dobre. Alebo matnú, tam si vieš kúpiť aj toto bielu. Kámo, tá biela sa dosť hodí. Tu si zoberieme. Áno, a Cryo Emblem nemáme. Lights. Tu si vieme také neony všetko nastaviť, že vieme mať vlastne podsvietené celé auto, čo jasné. Fajne to pridáva Crash Engine, to si nemôžeme vôbec, lebo nemám zase až na toľko. A armor už máme najväčší, ak sa dá, tak vieme my, turbo, nemôžeme, ale wheels, dáme si wheel type. Takže vyzerajú to dosť v pohode. Ale asi tam necháme tie originál, tie sa mi jasne neviac páčia. Exit. No, tako sme si to potunili, není to nič moc, ale tak dá sa to. No a poďme naspäť do nášho bunkru. Debilko, nám tak čaká. Tak, teraz pôjdeme iba sem. Tak a tu už by sme mali mať svoj bunker. Tak, vojdeme si tam. Asi som tam nemal vojsť autom, ale vlastne nám to môže byť jedno, keďže ideme predávať. Takže vojdeme tam krásne. Tak, a teraz sa tu ocitíme takto. A máme 35 000, to je docela dosť. Vím, že už tu spokojne čakajú na ďalšiu prácu. To je super. Tak ďalej to dostaneme ku sebe. No a my ideme k počítaču sem a navolíme si, že to ideme predať. A zase to pôjdeme predať do Los Santos. My chceme proste za viacej peňazí. Určite 100%. No, či dáme sell stock, sell to Los Santos, confirm, 67 000 dostaneme. I keď bude to tentokrát ťažšie, asi, typujem, že budeme o tom, no ukáž. A tu ma, dobre, tak toto bude. Chlapci, bereme, ale ideme to s dobrým, docela fajným kamionikom. Vyzerá, že jediné čo, tak proste budeme to musieť odviesť na to miesto. To je docela v pohode. To by zase nemuselo byť až také ťažké a ideme s kamionu, ktorý docela vyzerá, že utiahne dačo, že je rýchly. Aha, tak nič, 3 hviezdičky, fajné. No, teraz už mám sa tam dostať. No tak nič, ja už nemám nápad, no Miko SMG. Bože, však nemusím ešte týmto letieť. Prosím, však nebudem ešte musieť s týmto letieť. Prosím vás, už si to odvezte sami, ja už sa nechcem s tým trápiť. Dobre, gratulujem si k tomu, že sa mi to podarilo. Vôbec som si nemyslel, že sa mi takéto podarí. No a vyzerá to, že si budeme musieť zavolať kde odvoz. No, mechanika zavoláme, snad nám na čo donesie. Dobre. Ale ja sa teraz potrebujem nejak dostať naspäť. A to sa mi bohužiaľ nepodarí, keď tu nemám ani auto žiadne. Bože, ja budem musieť dať čas ukradnúť také lietadlo. Nie, jaká škoda, ja budem musieť ukradnúť lietadlo. To je mi ale škoda. Nemali ma tu takto nechať.
Inak, kebyže zavolám Pegasus, nech mi donesú vrtuľník, to by sa dalo? Ďakujem vám, Pegasus, zachránili ste ma. Tak, môžeme si tu No a teraz ukážem skilly vrtuľníku. Tak, a kam to ideme? Ideme zase naspäť do bunkru. Čo bude tiež zase na dlho docela. Tak ale zase nebude to až tak na dlho. No i keď u mňa ja som zabudol, že nemusím ísť takto. No. Ako to pôjdeme. No budúci by sme vlastne mohli ísť nejaké tie misie, lebo ja hrajem online, no nehrám online nejak dlho, ale za ten čas, čo som ho hral, tak som ani raz ešte nerobil nejakú takúto misiu. Čo by sa mi mohlo konečne už podariť. Ale by sa to už aj hodilo. Bože, toto chcem vypnúť. No teraz. Veľmi hladké pristanie sa mne zdá. Krásne som to presne hneď pred týmto zaparkoval. No a teraz, jak hovorím, ukážem vám ako čo najjednoduchšie získať 50 000 úplne jednoducho. Vidíte túto auto, ktoré vždycky tu už nejaký je. Proste už iba príďte k nemu, stlačíte Ečko. Vy nasadnete do toho auta, teraz vás to spavne von. Áno, spavne nás to von. A ideme, no, ešte, áno to hovorí. No, always. A to by malo byť v pohode. No, teraz 5,47 mile, to nemôže byť až tak hrozné. Ani to není až také hrozné. Čiže to bude úplne jednoduché, chám. Poviem ti, že najľahšie peniaze, aké ste kedy mohli získať. Proste, jak hovorím, úplne easy. Tak, tu si takto pôjdeme doprava. A vidím, že už tam idú za nami nejaké auta, čo nám môže byť docela teraz jedno. Lebo reálne išiel som toto už asi dvakrát, túto cestu, ani raz ma ešte nedobehli. Ani raz. Ja neviem, že či im nejak vždycky odbehnem alebo čo, ale proste ani raz som im zatiaľ No, i keď teraz je to už docela aj možné. Vy vidíte? Chápete, ja neviem čo tu majú za auta, ale proste ešte aj ja od nich odídem. To už je čo povedať. A to jak vidíte, ja neriadím práve najlepšie. Nič za sebou nevidím. Vôbec nič. Dakedy by som len tak presne mal na nich počkať asi. Aby to bolo viacej zaujímavé. Krása. Tak. A teraz prosím pekne plus 50 000. Čiže náš bankový účet je už... Začali sme na 80 000, my sme dali 190 000 za jeden deň. To je ale že riadne veľa peňazí. Náhodou. No a ja by som si jedna vec, že Armor by som si určite kúpil. A ešte by som určite potreboval nejaké náboje. A tie by som potreboval, počkať, kde je to SMGčko? Toto mám. Počkaj, mám mikro SMG. No a potrebujem kúpiť dosť. No, máme max, asi. Ja by som chcel hento AKčko. Ukážte, tu dosť za gear. Aha, čo je akože dostať nejaké Night Vision vieš dostať. To je fajné, takéto pitie. Topánky si vieš dokonca. Akože tu si vieš kúpiť toto. Aha, topánky, sneakers. Rôzne. Flip-flopy. Fajné. To je že nič moc. Toto už by sa viacej dalo. Ja mám running shoes. Mne sa najviac hodili tieto. No, dobre. Máme to dosť pohode, už všetko vybavenko. A ja teraz rozmýšľam, že keď si dám Pegasus, keď by som zavolal takto na Mutual Insurance, že či mi to nejak zdvihnú, alebo povedia all our operators are not. Ok, čiže to znamená, že niečo mám na to. Dobre, zavoláme si mechanika. Kde mám Duke Holder? Dobre, mám tu akože všetko. A teraz vám ešte ukážem auto, ktoré sa mne strašne páči. A je super, že ho mám. Ale aj som vám ho už ukazoval na začiatku. Je to proste toto, kámo, akože reálne. Máte zadarmo takéto krásne auto. Ja by som povedal, že je to ešte potom nejaké oblečenie. A máme dosť veľmi blízko nás nejaké. Tak poďme sa tam obliecť. A ešte aké turbo to má. Potrebujeme, samozrejme, že potrebujeme nejaký oblek. To je jasné. Obleky, počkej, kde sú obleky? No, pants, akože... Inak akože
hodilo by sa nejaké športo... Fuj, ne zase až také. Ne, počkaj. Genie, shorty, cargo. Inak. Takéto. To by sa dosť hodilo. Lebo toto je, akože toto, áno. Že či sa mi teraz viacej páči, že či toto. Počkaj. Tieto si môžem kúpiť. Ja by som si kúpil toto. Dobre, kúpime si to. To už je čo povedať. Ne, shoes nepotrebujeme. Tops. Crash Smart Jackets. Necháme si to, čo máme. Mne sa asi dosť páči. Tak toto vyzerá docela v pohode. No, čiže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, kľudne môžete dať like. A my sa uvidíme na budúce. Čaute.